Rúti sa nadol. A zrazu je pod kopcom. Je silná, je nepremožiteľná. Dvíha sa. Dvíha sa, vstáva a už je hore na skale. Vyštverá sa, krásne, ladne, ľahúčko, ľúbivo. A už je opäť hore na vrchu. Kým vyliezla na kopec, jedna noha sa jej zodrala. Kým vyliezla na kopec, jedna ruka sa jej ošúchala. Víťazne sa postaví a už je opäť tam, kde stála na začiatku času príbehu. Po páde je hrdo asymetrická. Jedna noha je kratšia. To je náš hrdina. Tam hore na tom kopci. Jedna ruka je kratšia. Silueta je krajšia. A pravdivejšia. A praktickejšia. Takto sa dá žiť autenticky. Odvtedy všetci z nášho rodu máme jednu stranu kratšiu. Hrdo nosíme tento znak spolupatričnosti. Je to znamenie výnimočnosti. Nosíme. Nosili by sme, nosila by som. Mala by som byť asymetrická. Ako to patrí. Ako by patrilo. A mám taký pocit, že to tak aj je. Že vo mne je tá asymetria. Asymetria žije. Len ju nevidím. Je nepolapiteľná. Nikto ju nikdy nevidel. Každý si myslí, že som symetrická. Pozrú sa na mňa a už som zakategorizovaná. Zúfalo symetrická. Ale to nie je môj štýl. To nie je moja identita. To nie som ja. A merajú ma opäť zase a furt. A chodím, ako by som bola fakt symetrická. A telo zúfalo vystreté. A držanie tela správne. Ale niečo sa muselo stať. Kam sa podeli dispozície? Kam zmizli? Ale... Ruky sú rovnako dlhé. Nohy sú rovnako dlhé. Merajú ma stále a furt. To nie som ja. Môžu klamať moje pocity. V mojich predstavách kráčam, krývam, hompáľam sa. Padám na kratšiu nohu a dvíham sa tou dlhšou. Tou dlhšou rukou sa pohýňam a s ňou sa pohýňa aj celá ľavá strana. To je rytmus asymetrie, to je choreografia identity. Kto som ja? Kam zmizla? Všetko je rovnaké. Kde som ja? Kto som ja? Jedna z mnohých symetrických. Kto? Ja som asymetria. Pochádzam z asymetrie. Asymetria je sloboda. Krajina je tvoja identita. Už tam nežijeme. Dlho.